Je toho veľa, ale v podstate je to stále dookola to isté. Hemangiom v predkolení, s ktorým som sa narodila, mi spôsobuje ťažkosti už od malička. Lenže v puberte akoby začal rásť a boli to ešte viac. Áno, spôsobuje útlak v lymfatických cestách, končatina škaredo puchne. Samotný tlak a stáza v lymfatických cestách bráni otoku krvi venozným systémom, čo ešte zhoršuje opuch končatiny. Máš za sebou tromboembolické príhody, zápaly žíl, opakované angiochirurgické zákroky, ATB liečba, fraxiparin do brucha. A bolesti. Obrovské bolesti. Pred rokom mi doktorka Maxová odporúčila nákladnú liečbu v Nemecku, kvôli ktorej som sa musela zadlžiť. Operovali ma a... Vieš, musíš pochopiť, že niekedy sa žiadaný výsledok nedostal. Ale teraz ma to bolí ešte viac. Nemôžem chodiť. Nemôžem sedieť, nemôžem stáť. Vyhodili ma už z tretej práce. A partner, ktorý pri mne verne stál... Ťa nechal? Hej. A doktorka Maxová mi odporúča ďalšiu liečbu v zahraničí. Ale na to už nemáš peniaze. Ale ani odvahu. Preto som doktorku Maxovú požiadala o radikálne riešenie. No vyhodila ma, povedala mi, že ona nie je mesiarka, ale chirurgička. Ale aj ty si chirurg. Tak mi pomôž, David, pomôž mi, prosím. Melissa. Odrež mi tú prekliatú nohu. Aj vám sa to zdá šialené? Áno. Ak ešte stále existuje iná možnosť. Trpieť? Trpieť ešte dlhšie, ako som už trpela? Úspešná operácia. 17. David, mám 25 rokov. Z toho 13 rokov len trpím. A ja chcem žiť. A ja chcem byť šťastná ako vy. Tak mi pomôžte, prosím. Vieš čo, to nejde len tak. Prosím ťa, chceš servítku? Pohode. Dáš mi číslo na doktorku Maxovú? Na čo, aby ti povedala to, čo mne? Že som blázon zrelý na psychiatriu? Nie. Vieš, ja som profík. A potrebujem sa poradiť s doktorkou Maxovou, ktorá tvoj stav evidentne dôverne pozná. Rozumieš? Ježiš,